Každé ráno ešte kým si pretrieš oči, tvoja ruka siahne po mobile. Je to takmer inštinkt klik, like, scroll. Pred 30 rokmi sme sa báli, že nás ovládnu roboty. Ale pravda je oveľa desivejšia a ovládači sme my. A tento malý čierny zrkadlo v našej ruke. Kto je za to zodpovedný? Nie sú to miliardári, ktorí tie aplikácie vlastnia. Je to tvoja vlastná chémia, je to dopamín. Dopamín je starodávny mechanizmus v tvojom mozgu, ktorý ťa núti hľadať odmenu, kedy si to bola potrava a prežitie, dnes je to notifikácia. Like od cudzieho človeka alebo ďalšie 5-sekundové video. A najhoršie je, že sme si na to zvykli. Sme v Matrixe, ktorý si sami vytvárame každým jedným kliknutím. Kedy si sa naposledy len tak pozeral z okna, bez toho, aby si cítil ten zvláštny tlak, ten hlad po ďalšej digitálnej droge.